Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 5. apríla 2017. Máme pred sebou euro-dolár, ktorý sa po tomto masívnejšom prepade pohybuje do strany v úzkom pásme, takže Fibonacciho predikcie ostávajú. Zaujímavá je predajná pozícia na úrovni 1,0718 a nákupná je na úrovni 1,0623. Na DAXe situácia ostáva taktiež rovnaká, to znamená nákupná je v tomto prípade pozícia je zaujímavejšia, ktorá je na úrovni 12142,6, naopak predajná je na úrovni 12460,1. No a na britskej Libre sme dnes atakovali Fibonacciho predikciu na nákup na úrovni 1,241617. No a odtiaľ sme sa odrazili smerom vyššie odraz o 50 pipov. Takže pevne verím, že ste na tom zarobili niektorí z vás, alebo najlepšie všetci. No a na zajtra ostáva len na predajná úroveň na úrovni 1,2508.